Túto epizódu vám prináša Zapo Zábava v podcastoch a autorský tým vražedného psyché s ich výnimočnou psychologicko-investigatívnou stolovou hrou Umlčané v tme. Kliknite na link v popise epizódy, podporte jej vznik a získate unikátne ceny. je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Ale inak ešte mi v tomto napadlo však vlastne aj Zuzka Dezertina, tak ona má intoleranciu, myslím, na laktozu, čiže ona vlastne nevie ochutnávať to, čo nápeče. Ale ona, tuším, dáva tak, že niečo pokúša, vypluje to potom. Áno, áno, to som zachytila. To ja muž nemusí, spodinu, nemôže áno. byť šťastný veľmi. <laughs> <laughs> Napíš A Táto deformácia sa ako volá? <laughs> a tam je tiež laktoza <laughs> Neviem, ja, tu je cukrárka, spýtajme sa, že ako k tejto polove pristúpiť. <gánsky> ganáš. <gánsky> Ej, ganáš ako ganá. Že... Torty na bukake party. <gánsky> Mám taký skvelý videokurs, volá sa Ganáš z bielej čokolády. No? <gánsky> Som tu rozmyslel, že aký kurs povieš, že máš. Že... Akámo... sa, nenachádza sa na OnlyFans. <gánsky> Ale je škoda, lebo tam môžeš viac pýtať, jak za Jako pozri, keď nás to omrzí s mužom, tak ako názvy videokurzov už mám. <laughs> no, to, to, sme sa teda dostali niekam, kam som nečakal, že sa dostaneme. Tak pozri, môžeš ísť od dopravného situácie z rádiu až po pečenie a takisto je pečenie pohodlný. Ne, no dobré. ale tu máme akože super hostku. Je ti lepšie Zuzka, Zuzana, Suzy, ako ťa máme oslovať? No ako je tebe lepšie? Povedz mi, čo ti ide na jazyk. Uh, Suzy. <laughs> Medový mňa. Suzy SK um, tu máme. Tak povedzme, že Zuzka je dobre. Zuzka, dobre. Dobre, čiže máme tu super cukrárku, s ktorou sme sa stretli, že totálne náhodne. A ty si dávala iba nejakú storku na Instagram, že hľadáš fotografa na, na, nejakú produkciu. Je to poslala moja bývalá spolužiačka z vysoké školy, že Áno, aha. Áno, niekto mi ťa podhodil. Tu sa, tu sa, tu sa niečo deje a ja vravím, že čak napíšem, bude sranda, nie? Tak sa to tak nejak zomlelo a strávili sme spolu dva krásne a príjemné dni, plné... <rý> čo? Romantiky. <rý> čo? Plné také vášne. si vždy od nej taký nadšený, ale tak ja neviem, robte <rý> si čo chcete. <rý> nie, ona, ona, makala a ja som sa pozeral, ako niekto pracuje. Že asi, <rý> asi a bolo takto to veľmi príjemné. Mal. A popri tom som fotil a veľmi dobre sme si pokecali a jak začal rozprávať o svojich gastronomických zážitkoch a vlastne však celá tá jej práca sa točí okolo, okolo jedla, okolo sladkého, tak iba jediným logickým vyústením bolo, že toto je človek, ktorý musí prísť nám do podcastu. A keď si pri tom sladkom, tak by sme ti chceli veľmi pekne poďakovať, že si nám doniesol, lebo snažíme sa našich hostí učiť, že nám musí vždy niečo doniesť, aby sme boli šťastní, ale ne každý to robí, takže ďakujeme veľmi pekne. Takže jeden plusový bod hneď <hý> na začiatok, áno? Určite, určite, áno. A ja myslím, že som ti to tak ako aj povedal, keď som ťa pozýval, že niečo by si mohla doniesť. Vieš čo, myslím, že si mi to nepovedal, ale ja som to z toho to, tak vyčítala. Okay. No a čo si nám, čo si nám to doniesla, super, akože Čo som doniesla? Doniesla som zo pár kuskov, uh, takého svojho medového rezu, nie úplne tradičného, pretože to, čo ja robím, je skôr také, také modernejšie, nie sú to úplne tradičné veci. Uh, Prinesla som kukisky na taký ten americký štýl, plnené, pozor, trojita čokoláda a lieskovcové. No a čokoládový krinkovský to poznáte. To trojita čokoláda. Čo je trojita čokoláda? No poďme si vymenovať čokoládu. Tmavú, mliečnú a bielú. Aha. Takže že, tieto tri. OK. Volkovú by som si ešte dal. A v čom Ja som čakal, že také iné kukisky budú, ale tie asi sa tu nemôžu. Také nevyrábam, na budúci rok si chystáš že nové. Ale novú mali kukizky. sme tu Moniku, ktorá pestuje a už sme ju nahovárali na to, že by mohla si privyrobiť aj iným pestovaním, jak mikrobiliniek. Takže ten dodávateľský reťazec by sa teraz mohol roz- rozrast, vieš. Ja, že by som ako, takto započala biznis. No, vieš, najprv dokonalím toto. Pozri, od januára sa bude ťažké podnik- podnikateľské prostredie, takže Ozej, treba Ozaj, cen, ceny, ceny masla, žiadne vajíčka v obchodoch, to máš pravdu. Bude, bude sa, bude sa treba obracať, napríklad no, také pri tých vajciach, som teraz bol v obchode a mám, že toto je vypredaný. Nie, že vypredaný, ale ešte tak stiahnuté všetko z obehu, že sa to nedá kúpiť a všade, kde sa to dá, tak je to strašne drahé. Vieš prečo? Lebo v nejakom tom veľkom výrobcovi no to je, to ja sa to museli zabiť tých po 500 tisíc sliepok, či koľko táže. to, Ja, to akože toto viem, on, to také, vieš, že je to ne, také nepredstaviteľné, keď si vezme, že je niečo s čím akože Denne, či už pracuješ alebo to konzumuješ alebo že je to súčasťou tvojej stravy a zrazu to nemôžeš kúpiť a pani dôchodkine no ako je to možné, jak sa toto mohlo stať, čo ja budem dneska robiť. Vieš si ale predstaviť teraz ten rozmach vegánskych produktov? No, Bomba. Vieč. Bez vajec všetko. Takto Lunte, hore. Lunterky, Lunterky počítaj <laughs> one. 30% návrsty tržie vo faktu. že mrtvoli. <laughs> Ale dobre, dobre, nepoužívaš klietkové vajíčka, že? Nepoužívam klietkové vajíčka, no, nie, nepoužívam. To som ťa chcel rýchlo prekvapiť otázkou, vieš. Ne, Lebo čo to? vajíčka kupuje, tak sú v takých papírových obaloch, nie sú v klietke. Aha, vieš. Hm. Jež... Pravda? To je potom veľmi drahé, keď ešte vlastne kupuješ aj s takým obalom. <laughs> no, ale ty si mi, keď sme spolu fotili, tak si mi vlastne hovorila, že pre teba skúsenosť za mikrofónom vôbec že nie je nová a že vlastne ty v podstate celý náš produkčný tím poznáš, takže možno trošku uveď <laughs> seba do kontextu. No, za mojich študentských čias som začala pracovať v Radio Express, ešte skôr na takej brigádníckej pozícii, na dopravnom servise sme dvíhali telefóny, iba takto v jednoduchosti to poviem. Nestačilo, nestačilo mi to, takže začala som skúšať vtedy chodiť za mikrofónom a skúšať si vlastne takú tú prezentáciu, správnu dikciu, hovoriť všetky hlásky, lebo bratislavčania hľadajú posledné hlásky a tak ďalej a tak ďalej. Čiže trošku som sa priučila tomuto remeslu. Nie, nie je to iba rozprávať na mikrofón, treba trošku aj talent a trošku skúšania. No a stála som sa súčasťou ranného týmu moderátorského, takže dva roky... Zostávalo o tretie ráno. Dva roky zostávalo o tretie ráno, do toho, aby mi nebolo málo, tak som sa presťahovala do Trnavy, takže z Trnavy do Bratislav každé ráno pekne o 5. Takže áno, skúsenosť za mikrofonom v rádiu sú veľké plus. Ty si druhý človek v histórii ľudstva, ktorý sa presťahoval z Bratislavy do Trnavy po mne. <laughs> <laughs> čo, ťa, pak k tomu Boha viedlo? Láska. Áno, áno. Čakal som túto odpoveď, lebo iná, iná by nedávala zmysel. A ty si, ty, si šiel tiež za ženou do Trnavy? Áno. To bolo preto, hej. A to je veľmi šlachetné ináč. No, že? takýto presun to nie je len tak. Preto tam áno, áno. po mne len tie hádzali, keď som tam chodil. Zrazu <súdajú> som sa tam presťahoval, chápeš. <súdajú> a ako si sa dostala vlastne od, od dopravného servisu a od práce v rádiu až vlastne k tomu biznisu, ktorý robíš dnes? To je úplne jasné, však to je hneď... To... Pozri sa Lide nám, že moderátorka peče, nie? <súdajú> nie, nie, ja som teda z rádia odišla preto, lebo sa nám narodil náš prvý syn a zostala som teda doma. Ja mám, tak poviem, vrtulu v ja som neobsedel doma, aj keď teda povie si niekto, že dieťa je to trošku záhu, zo začiatku zvyknúci a tak ďalej, predsa len prvorodiny. A zhruba keď mal nejaké 4 mesiace, tak ja som si naozaj, že takto v jednoduchosti z večera do rána povedala, že idem upiec tortu. V živote som to nerobila, v živote nikdy. A len mala som kamošky v Trnave a teda stále mám, ktoré už dávali na sociálne siete občas nejaký čískej občas nejakú tortu a ja keď som si to tak prelúskala na, tom, na, na, na ich profiloch, tak som si povedala, že skúsim to aj ja upiec, však čo bude na tom ťažké no a sme tu. <laughs> tak to že... by si nám mohla poslať fotku tej prvej torty. <laughs> to nechceš vidieť. To to nechceš chcem vidieť. <laughs> ale inak je fakt, že nedávno som to zverejňovala v jednom reelsku na Instagrame, takže tam by ste si to vedeli dohľadať hneď. Prvá fotka, akože čistá katastrofa, čistá katastrofa, ale dobre, akože to je začiatok cesty, nevzdá sa. Tam vlastne začal všetok ten kolotoč, že nevyšlo to, samozrejme, že to nevyšlo. Tak som si povedal, že opravím to, idem znova a idem znova a idem znova. A už ubehlo 6 rokov, takže takto. Wow. Keby si chcela alebo chcel, tak môžeš tento podcast počúvať bez reklamy. Bez reklamy. Zapo bez reklamy nájdeš v aplikácii Toldo. Ale vidíš, tu je zase tá paralela z tu, ak tam hovorí, že variť môže každý, tak aj piec môže každý. Presne tak, Víš, ale tam podľa mňa oni majú takú hviezdičku, je tam napísané, že ale Rudo nemôže. <laughs> <laughs> pokiaľ nejste rudo. Lebo ako mňa keď dáš hocikam za sporák, úplne že... tak chlebík vo vajíčku by si zvládol, nie? Čo povieš? Ty by nie. si bol podľa mňa jak v Sims, nie. že by to tam začalo hore celé, ako... Vieš, celá kuchyňa a potom taká úrnička. Ale len by sa, by, by sa chytal bieral. potom za hlavu, hej, s tými rukami takto si do boku. Čo v, v, tomto smere, v tomto smere, ja som že katastrofa, ja ti viem spraviť kávu, viem spraviť plus minus čaj mm -hmm. a a nepripravíš ho? Mm -mm. A Super. ešte viem, že uvariť špagety a dať na nich omáčku Alvente? takú zo skla. Al dente, vieš, ale pozor. No, samozrejme, že al dente. Alebo teda ešte úplne <t yeoru> dente. úplne <gri> <gri> dente, no. <gri> a, <gri> hej, že, akože to je vrchol um, mojich, mojich kulinárskych schopností, hej, že si rozpamätám si raz, keď som uh, robil hranolky a zobral som si panvicu na vok, Proste vok, proste riaden taký hlboký, som tam dal skoro že To som akože rozpálil na tomto a sporáku a čas som tam dávať tie uh, hranolky rukou, mm -hmm. z, vieš, zamrazené. Mm -hmm. A teraz ono to spravíš, vš,

Ruka, ruku. Ruka Ale hej. to, že začne to striekať a teraz vieš, začne to, že plamienky v kuchyne sa ti dia nejaké, lebo to proste to strieľa že všade, vieš. A ja teraz som proste nevedel, že čo, tak mal som taký plášť, čo som používal v chemických laboratóriách v prvom ročníku na vysokej škole. Je, že neviditeľný tak, tak to, som, to, som, si ovliekol, a som si mal rukavice, a som si lyžiarské okuliare a jednoducho ja som proste to, to musel nejakým dokončiť, cel som tie ranolky spraviť. Čiže ja som to takto a do, dobojoval. Že vrchol a, by sme mali. A povedal som si, že moja kariéra, čo sa týka gastra varenia, vlastne končí týmto dňom a nechávam to na tých, čo akože sa tomu a, a rozumejú viacej. Tak ale počúvaj tie, one, to si mal plášť a lyžerské okuliare, však to je jak tá teta, on Bankoku, čo má ten Michelinský street food, ona má tiež plášť a lyžerské okuliare. Áno, áno, akurát, že moje hranolky neboli Michelinský street food ale, ale, tak, no. A dodnes krajam cibulu lyžarských okuliarov, mhm. Ale niekde som čítal, hej, že keď kráš cibulu, že máš sa napiť vody a držať ju v ústach. Ja som počul, že namočiť nožik skôr do vody a to podľa mňa aj pomáha. Alebo na štípe kvôli obsahu síry, myslím. Uh -huh. Alebo nekupovať obec cibulu, nekrájať, nevariť a chodiť do reštaurácie. Áno, kúpi, kúpiť, si nakrájanú, no, taký americký štýl, vieš. <laughs> ako ošupaný banán, že? Napríklad. <laughs> Čiže ja v podstate ja ako, ideálna cieľovka možno tvojho biznisu, lebo ty v podstate... Myslíš, že retardovaný človek? <laughs> to si povedal, ty ja, pozor. Ty si sa hrozne bojovo zobudil. Tak to by si mohla tak začiť, začať, začať videa. A moji retardíci, dneska mám pre vás recept na... Pre vás neschopných šupák, dneska sa naučíme... Zmeníme názov sa... komunity, áno. No ale teda, čo som chcel povedať predtým, ako mi David hnusne vynadal, bolo, bol, že vlastne ty máš ten biznis postavený úplne opačne, že ty nemáš cukráreň, ty nedodávaš koláčiky do žiadnej cukráreň, nemáš svoj vlastný podnik, ale napriek tomu máš podľa mňa že veľmi úspešný a zaujímavý projekt, ktorom vlastne ty máš z opačnej strany a učíš tých ľudí, ako tie koláče vyrobiť. Presne tak. Áno, ale nebolo to tak vždy. O, ono to prírodzene spelo k tomu, že už keď sa tomu venujem roky a už celá rodina a všetci priatelia majú akože sladkého plné zuby a chcelo by to trošku rozšíriť a nájsť si prístory a tak ďalej, všetko, čo k tomu patrí, tak ono to k tomu spelo, že otvoriť si výrobňu. Ale teda bola som 6 rokov na materskej, to bola som trošku taká zabudnutá mimo civilizácie, tak to poviem. A nebolo to pre mňa jednoduché ako keby vykročiť do toho, že teraz z tých 6 Tých rokov, že niečo si síce tu pripravujem, e, takže teraz vykročím proste do neznáma z úplne iného odvetvia, kde som pracovala ako moderátorka, zrazu si otvorím hneď cukrárskú výrobňu, bez ohľadu na to, že teda piecť viem. Ja som si tak povedala vtedy, že nebola som presvedčená o tom, že chcem tú výrobňu. Kúsme spraviť videokurzy, som takto doma jeden večer povedal mužovi, ktorý je tak technicky zameraný a teda robíme to ako dvojka spolu, on z toho technického hľadiska, a ja teda nazvime to z toho odborného a marketingového unikačného samozrejme, čiže... Ja som, ja som, u teba bol a že vy máte nad kuchyňou takú veľkú železnú konštrukciu, čo sa používa na, stáže. na, stage. na, stáže, na festivály. Ano, ano. A na tej železnej konštrukcii <laughs> sú namontované asi 4 svetla. Tak. A ďalšie svetla sú v rohu a ďalšie statívy sú tam a ďalšia vec je ešte hen tam. Presne, to naozaj, tak. že človek troška tak nevie úplne, že či je v kuchyni alebo je v a, v ja, štúdiu. ti, ja ti do toho skočím. My sme akorát čerstvo po natáčaní Vianočného špeciálu uh -huh. a môj muž celý tento víkend strávil strihaním hudby, strihaním celého kurzu a veľmi si dal záležať na vianočných rolničkách. Ale on ich tak napasoval. On má také zvukárske ucho, že to by si neveril. A že tam ešte, keď je pauza v tom podmaze, tam sa tie rolničky vypnú a za, nabehnú za dve sekundy, akože dokonale. V tomto on si ide neskutočne. No ale poďme naspäť k tomu, takže otočili sme to, áno, ten cukrársky biznis, nebolo to tak priamo čiere, že poďme to vyrábať, ale že poďme určitých ľudí, ale nie tak úplne profesionálne pretože ja som sa postavil do priestoru, dovolím si povedať, peknej, minimalistickej kuchyne, ale nie je to tá nerezová, profesionálna s veľkou čapicou na hlave. A že poďme to odovzdať ľuďom, ktorí si chcú napiecť doma tortu 4x do roka, pretože ich syn má jeden rok, potom, ja neviem, na nejaké výročie. Na pol a, roka, a, alebo jasné, áno, áno, každý mesiac, 20. 20. No keď má ťažkú tak, chorobu, tak treba každý mesiac oslavovať, vieš, tak, to tak. je tak. Čiže ne, nebolo to mienené, že to budeme odovzdávať nejakým profesionálom, ale naozaj ľuďom, ktorí si chcú občas doma volá čo napiecť. Takže začali sme s tým, veľmi teda pokorne, že uvidíme, ako to vypálí a musím povedať, že celkom úspešne to vypálilo. Pokračujeme ďalej, komunikujeme ďalej, samozrejme rozširujeme aj náš tým, rozširujeme celú tú základňu študentov a je to super. Fakt máme krásne Polko, odozvy. Očividne sa ti to podarilo, však máš cez 30 tisíc vlastne sledovateľov s tým, že... 50. Až Ty ma 50? A nemal si minúť 30? Či... Nie, 50. Jasné, za dva týždne 20 videl. Videotípka, čo má 4 lajky na fotka a 1,7 milióna sledovateľov, takže podľa mňa ako všetko je možno. 1,7 milióna indov ale. Takže ty chceš povedať, že vlastne ktokoľvek si kúpi tvoj kurs a pozrie si tvoj kurs, nech je akokoľvek netalentovaný a ľavý a neschopný ako ja, tak dokáže spraviť? Presne tak. Čokoľvek? Čokoľvek. Má tam všetky informácie, dávame si záleža na tom, aby to bolo veľmi také vecné, konštruktívne. Jeden si síce povie, že venujeme sa koláču 40 minút, alebo teda vo výsledku 40 minút má jeden ten videokurs napríklad, ale naozaj, že tie informácie sú také vecné, vecne podané, absolútne bez omáčok navyše a to, čo ešte aj tam chýba, tak potom tam nájdeš v nejakom PDF materiáli, v nejakej receptúre. Často tam zodpovedávam ako keby otázky navyše, pretože samozrejme po vydaní kurzu prichádzajú otázky, takže časom vždy si ich zozbieram a ešte ich tam potom dopíšem, takže každý potom následujúci človek o, tam nájde ja, ja norm... kompletné informácie. Ja som normálne v pokušení dať verejný záväzok toho, <laughs> to že sa, som to povedal, že, si kúpim, si že si kúpim jeden kurz a pokúsim sa spraviť niečo. Akože čím by som, <laughs> čím negovať toto? Že, on <laughs> to <chcel laughs> že by, by niečo dokázal, myslíš? <laughs> že ten veterník, to... mi my to také pohode, nie? Celkom ľahké. Myslíš odporované cesto? Makronky, <laughs> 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 či ju, tieto. to je vysoká škola cukráčiny, pozor pozor, ja viem, preto chcem <laughs> nie, Ma makro makronky <laughs> som raz fotil, jeden kurz a ja som nerozumel tomu, že toto niekto dobrovoľne akože môže robiť. Toto podstupuje však. Aha, veď to je, normálne, je že tortúra. Áno, drahá, sladká píškota. Veď proste, ale akože to, jak je to ťažké <laughs> spraviť tú makronku, však vlastne povedz, že čo všetko tam pri tých makronkách treba, lebo tam... Vieš čo, ono... Makrona. makronka je podľa mňa taká akože predražená láskonka. Teraz dúfam, že som nikoho neurazila, ale teda principiálne sa robí veľmi podobne ako naše láska. Len tým, že tam ide mandlová múka, tak samozrejme je to ako aj drahý produkt, ale pripraviť makro, makronku si myslím, že nie je až taký problém ako to, ako ju správne upiecť. Že tam tie najväčšie haluze sú to, že taká teplota, keď ti zostanú 2 gramy bielka v mise, tak už máš problém, že tam všetko musí spotrebovať každý jeden gram každej suroviny a naozaj to dobre správne upiecť. Hej? Lebo tak poviem, že makronku upiecť nie je problém, ale aby vyzerala pekne, tak to už je problém. Ma boli brucho, to počujem, ale keď sme pri tej láskonke, tak ja som prijal výzvu od jedného nášho už kamaráta, ale klienta, čo máme vo Food Events, že on mi povedal, že mám spraviť kimči láskonku. Mm -hmm. <laughs> a mám to ako výzvu urobiť a ešte som neprišiel na to úplne ako, lebo ja som chcel vyhnúť sa cukru, lenže tam sa to vlastne nedá, lebo... Stabilizuje, šak... no, tie bielka. No, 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 Akože, no toto je výzva. Ja neviem, čo, čo slané, alebo nie sladké, tak by som povedala, stabilizuje bielka. To neviem. Tak nie, že proste tá, ten korpus si kvázi, no to, to chrumkavé bude sladké a musí sa to vyvážiť s tou kyslosťou a pikantnosťou toho krému, ktorý by šiel vlastne medzi, medzi to chrumkavé. A ako by si spravil orechovú tú láskonku? Mm, môže byť. <laughs> Alebo kokosovú, nie? nie? Kokosovú. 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 Uh -huh. Kokosová, a s kým. Kokos s kýmči by mohol ísť, lebo to uh -huh. tak by pekne, podľa mňa nie tak úplne, že presladenie vybalansovalo. To, to by, mohlo, no. to by mohlo ísť. No, tak môžeme to spraviť, v nás Môžeš tam, môžeš tam nejakú tonka použiť od Yogiho, vieš, alebo dačo. To možno, okay. že, možno, že by to fungovalo. Dá vás skúšať. Môžeš, tak to sú také výzvy, ako na koniec roka, ja neviem, kedy sa stihne mám toľko roboty, a ešte sme si takéto veci nafarné. <laughs> tak na, ale na môžeš si to dať ako precate do nového roka, Pozri, to už máš za chvíľu. Ja to by som to chcel stihnúť tento rok. Ja, ale ešte vlastne teraz uh, si mi nadhodil s tými laskinkami, lebo však ty si bola na súčasťu jednej super akcie. Áno. Zážitková rusinská a toto, večera. A toto, toto mňa veľmi zaujíma, lebo v podstate ja som to videl skrze čo je Bratislava Storky. Uh -huh. On tam bol, akože bolo to veľmi zaujímavé aj tie niektoré platingy a vylizované taniere a neviem čo. Áno. A viem, že tedy, keď sme fotili, tak si hovorila, že hej, že Oli ťa vlastne požiadala, aby si prišla a spravila si nejakú super duper totálne inú láskonku. Áno, Oli Džupinková, teda jedna z dvojice, ktorá usporiadala takýto krásny event zážitkovú rusínsku večeru už druhý ročník, ktorý sa konal v Historických budove Národnej rady tuto v Bratislave a ona teda došla s nápadom, že pojmem to tak zo široka, že minulý rok to mali, mali tradičné jedlo v netradičnom priestore všetky tie rusínske jedlá, známe holubky, hrudku a tak ďalej, uh -huh. mačanku. A tento rok teda chcela takisto to zopakovať v takom tradičnom priestore, ale netradičné tie jedlá. To znamenalo, že napríklad holúbok vyzeral ako suši. Vy uh -huh. predstavte, že holúbok, ktorý sa robí v kapustovom liste, preto aby držal tvár, tak chalani vymenili za kelový list uh -huh. a v strede vlastne bola rýža, kúsok mesa. Hej. Čiže každý ten, každé to jedlo na tanieri m, bolo trošku iné, bolo trošku netradičné bolo moderné. Mňa... Čiže, čiže, slovenské suši vlastne existuje. existuje. Ja som si predstavil holubiu hlavu, jak je v strede tej makione <laughs> roky, neviem prečo. A zobáčiky by trčali, <laughs> nie? Z každej strany, ako, <laughs> ako, ako, byť... ako keď máš, ako, keď máš nejakú, vieš, kr krevetu celú, vieš, že je trčí chvostik, tak tam by bol zobáčik. No a mňa oslovila s tým, že e, by som teda pripravila sladkú bodku, e, dezert, jablkové pité. Ale inak. Mm, to mám rád. A ona došla teda s tým, že už keď sme sa tiež bavili o makronkách, takže najprv do makronky, že makronka featuring jablkové pité a potom sme to zmenili na niečo také trošku tradičnejšie. Orechová láskonka featuring jablkové pité. Uh -huh. Ale aj tak teda halus, lebo už prevedenie bola, bolo na mne, tak taký mesiac som si dala na, na rozmýšľanie. No a podarilo sa pripraviť teda orechovú láskonku, do ktorej keď by ste sa zakusli, tak ucítite jablkové pité. A môj taký jemný dovetok bol škoricová šlaha na ganáž, na to som veľmi hrdá, lebo každý si to pochvaloval, takže pekné, pek, pekný event to bol. A aj si mala možnosť, že ochutnať že kompletu degustačku, alebo si tam čisto bolo akože pracovne, pracovne, že si nič Také neziedla. nejaké zbytky som tam podojedala, <laughs> keď sa vždycky. chystali <laughs> Chutné to bolo, fakt, bola tam štvorice kuchárov, priznám sa, nepamätám si všetky mená. Dušan, Jožo, Števo, Áno, áno, Ferko, Ferko Sedlak tam bol, to mm si -hmm tu sa každý s každým pozná, na slovenskú. No Ferry bolo tiež u nás. On no, ani sa ja... neozval. V no, Bratislave skúmčik jeden. Takže štvorica kuchárov to má pod palcom vlastne všetkých 6 predošlých chodov, bolo ich celkovo 7. Uh -huh. A bomba akože krásne sa s tým vyhrali. Keď ste videli ten plating, tak klobúk dole pred nimi, že naozaj ponechali si to tradičné rusínske, čo bolo, zada čo bolo zadanie, a pretavili to do niečoho veľmi netradičného. Fakt krásne to bolo. A ešte si, ešte si kopnem troška do Davida, že koľko trvala tá degustácia, 5-6-7 hodín? E, teraz... A bolo tam akože 120 moja... ľudí. Akože moja konkrétna? Moja trvala asi tak 5 minút, čo som všetko poodzobkávala. Nie, trvalo to zhruba nejaké... 3 a pol, 4 hodinky. Hmm. No, trošku sa to pretiahlo, ako sa teda lúbi, takže 4 hodinky a síce sa to trvalo celé. O, oh, super, super. A koľko tam bolo hostí? Uh, okolo 70. Okay. Plus teda, keď počítame nejaký stávka, kapela a tak ďalej, tak teda možno 80 ľudí tam bolo celé. Ale akože holubky no, podľa mňa okay. robiť pre 80 ľudí je tiež za holo, lebo to vieš, mm. aby ti to držalo, alebo sa ti to nerozpadlo, to je také triky podľa mňa s tým, akože listami robiť. Je taká, je také, nevedia, že výborné holúky som mal od Paťa v Lomnici. Tam, A, keď som bol minulého roku na zimnom festivale, alebo to bolo toho roku? Neviem. To musíš tak, ty vedieť. Tak tedy tam boli výborné holúbky, že toto mňa, toto mňa extrémne bavilo. A teraz ja ťa zabijem úplne, ja som holúbky ešte nejedol nikdy. Hmm. Také v normálnom prevedení, uh -huh. lebo práve uh, Ferry Sedlak, uh -huh. tak a keď som s ním bol bez servítky, tak on uh, tam robil kvázi holubky, ale boli takom modernom prevedení, že úplne ako iné textúry, uh -huh. všetko, len tie chute tam boli a tie suroviny. ale normálne by som si to dal len proste v tom tradičnom prevedení, že líst, meso, bum, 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 takto však som na, to nejedol. Tak keď náhodou budeš v Lomnici a budú to ešte na menu mať, tak si to daj, lebo... Náhodou o to... 10 dní tam budem, no. to pozrieme sa. Som ti to tak... Nahodil som Nah Kavicu, aby si to tam vedel spomenúť. No. A ty ešte v podstate dokážeš sa vôbec na sladké pozerať tak vo voľnom čase? Tuto otázku dostávam tak strašne často. No vyzerá, že ho neješ vôbec, takže... No, no, keby si počul, aký ona má šialený režim, že ráno o 5. Pravda. fitko... Áno, to je pravda, no, na, na tom si dávam záležať samozrejme, ale nie kvôli tomu, aby som mohla ísť sladké, ale teda kvôli tomu, aby som bola vo svojom živote zdravá a funkčná. Ale ja ľubím to sladké, ja ho proste milujem a ja nerozumiem, prečo dostávam tú otázku, či ho ešte e, mám rada. No samozrejme, hej, ja e, sa stretávam s tým, že cukrárky síce venujú sa cukrárskému remeslu, ale že vôbec nemajú radi sladké, alebo teda len ochutnajú, keď volá čo Beč nové ja ja sladkého. Ja, ja, to to ja som to myslel skôr trošku inak, že jasné, že máš rada sladké, lebo však s ním robíš, ale že či ho máš rada vo voľnom čase a niekde inde. Áno. Lebo, lebo tým, že ty ho robíš akože na dosť vysokej úrovni a fakt, že veľmi dobré to je, že zatiaľ všetko, čo som od teba mal, tak bolo, že super. Takže či pre teba nie je problém treba ísť v Trnave, v Bratislave, niekde do cukrárne alebo niekde proste do reštaurácie, dáš si dezert a povieš si, že toto by som spravil lepšie, toto mi nechutí, toto je na hovno, vieš? Mm. A toto ty nemáš, lebo nevieš variť ani piec. Takže hoci čo, čo dostaneš, tak povieš, kokos to by som ani ja som nedal. No jasne, vieš, aj, aj na preto, pumpe, keď si dáš a preto, preto, preto ja som tak pozitívne naladený, tak gastronom, že všetko viem no Podľa mňa tebe sa strašne dobre žije, pretože ti chýba jedna vec, ktorú podľa mňa majú všetci kuchári a cukrári a každý, kto robí v gastre, že určite si dá, samozrejme, hoci čo, na čo má v tej reštaurácii chuť, ale on to začne analyzovať. A ja robím to isté. Že ja si dám to sladké aj vtedy, keď ja nemám svoje napečené, ideme sa niekam nájsť na obed cez víkend. Ja si dám tú sladkú bodku, ale ja to začnem analyzovať, že toto takto, toto presušené, toto moc sladké, toto sa... No, to, toto je ten problém. Podľa mňa ty si o tohto akože v tom najlepšom slova zmysle ochudobnený a musí sa ti fantasticky žiť s ľahkosťou. <laughs> toto takže, ja nemám. Takže ja som dneska retardovaný, mentálne ochudobnený, akože super, to som bol ostať doma. Nevadí, ale mám <laughs> ja ťa radi som... aj tak. Akože ja mám toto, že z iného uhla pohľadu, že napríklad ja keď vidím marketingové výstupy, ja keď vidím sociálne siete, a ja keď vidím proste tieto veci, že napríklad to mňa odradí, že celkovo od reštaurácie, že keď ja vidím nejakú reštiku, že kde som treba nebol, alebo že si plánujem nejaký výlet a vidím, že proste Instagram je hnusný a ja tam nejdem. Mm -hmm. e, že ja skôr mám problém už niekde na tejto úrovni, ešte predtým, ako vôbec sa dostanem k tomu jedlu. Každý má nejakú deformáciu. No, poď, ešte, ešte si kopni, ešte mi nalož. you No ale teda, ako by ma zaujímalo, že kam treba, že chodíš rada na, na nejaké sladké veci, vieš, že kde si... No aj typu, v Trnave, povedz. Že kde, si, kde, kde, kde si aj ty povieš, že áno, že je to aj chutné, aj technicky treba, že dobre správené, aj že akoby, ti to vyhovuje. Nikam, že? Nikam, nikam. Na toto som už náročná trošku. V Trnave naozaj, že nikam, ale mám ako občas také teda uh, záchvevy, že idem, tak poviem, vykúpiť nejakú cukrárku, <laughs> že dojdem tam a z každého zákusku si zoberiem uh, jeden kus, zoberiem si ich dom 20, väčšinou samozrejme idem za rodičmi a tak, aby to nezostalo iba teda v mojich rukách. A v Trnave priamo nie, ani nejaká cukráreň, ani v nejakej reštaurácii, ale veľmi som si oblúbila domčina Láskovky v Blatnom. Mm -hmm. Neviem, či vám to veľa čo hovorí. Ona teraz má takú ne? strašne veľkú výrobu spravila, nie? Fabrika sa to volá mm -hmm. a ako klobúk dole pred ňou vyzerá to nádherne. Tam, keď človek vstúpi, absolútne vidieť, že sa do toho proste vložila srdcom, že to je cukrárka, pani podnikateľka a všetko tam, keď vstúpiš do toho prístoru, že tam sa myslelo na všetko a teda tá výrobňa, ktorá je za tým celým, čo ty len vidíš, takú tú malú kaviarničku, krásnu, načančanú, modernú, s tými zákuskami vo vitríne, tak klobuk dole, bomba. To, to, mám rada, lebo to mám, a to mám ešte aj cestou do Bratislavy, vieš, Trnavy, takže <laughs> to ja je ja také tam nebol ešte, Tak musím, musím mm -hmm. tam ísť, akože poznám samozrejme, ale nebol som tak. Domča je v takom, akože podľa mňa v dobrom zmysle, že šialená, Áno. Lebo to asi, že nikto normálny by sa do takého projektu akože, možno ani nepustil. A ona veľa edukuje, veľa konzultuje. Ja som zažil nejaké konferencii, kde vlastne vysvetľovala celé to HCPP, či čo sa to musí všetko robiť pre tie prevádzky, jak s hygienou, koľko čoho, všetkého, kde. A ona veľa akože pomáha iným cukrárkám že keď si robia nejaké, nejaké, výroby alebo tak. No a to akože dobrovoľne že akože, trávi čas tým, že vlastne nad týmto rozmýšľaš, tak to ako, už, už, len to je pre mňa ako také, že nepochopiteľné. A a to robí super, akože ja viac zbožňujem, ja zbožňujem sladkosti a dezerty, že to je, to je tiež paráda. No. A kde to je? Platné. To je pri senci, že? To je pri senci, a to no. je tak nejak sa mi zdá, že pri ceste, ne? pri nejakom... No no, na no. dedine, takýto projekt. No však to je na tomto to záhadné a krásne zároveň, že v Blatnom dedinka, síce popri diálnici, ale teda dedinka na ceste medzi Trnavou a Bratislavo, tak zídeš dole z diálnice, prvá dedinka je Blatné, zájde za roh prav, na, na, pravú stranu a už si v cukrárni. Hmm. A chodím tady, keď sa niečo posere na dialnice. Ďalnici, takže to, bude moja chvíľa, kedy tam zavítam. Však dneska sa môžeš vrácať práve tade a môžeš sa tam zastaviť a vyskúšať, vieš? A môžeš mm. povedať, že kto pečie lepšie, vieš? Aj, aj, aj. Dáme anketu, že čo si myslíte, kto pečie lepšie? Ale Domča žiadnu krabicu nedoniesla, takže víťaz už je dopredu jasný. Je dopredu jasný. Ešte nám pošla nejaké linky na kurzy zadarmo a myslím si, že súťaž bude dostatočne zmanipulovaná. Všetko, jak má byť. A na čo všetko máš vlastne kurzy? No, podoku rozširujeme. Samozrejme, začali sme tortou, pokračovali sme veterníkom, potom prišiel taký hype práve o ganážov z bielej čokolády, mm -hmm. ale teda konkrétne, ganáž je taký veľmi, veľmi všeobecný pojem, ale mysleli sme ganáž ako obtierový krém na tortu. Mm -hmm. Pretože ja teda už slovenské cukráky sledujem dlhodobo a zdá sa mi, že asi žiadna z nich sa nevenovala tej ganaži z bielej čokolády, respektíve to ani nepoužíva na tie torty. Čo dávajú mascarpone všetko? Buď mascarpone, alebo je známy taký, že Swiss cream, švajčiarsky. Uh -huh. tak ten prašivý, no, či to, a od toho, to, o to, o toho sa už upúšťa, ale teda používa sa napríklad ten Swiss krem, a to je v podstate, base o, sú bielka s cukrom a do toho sa vmieša maslo. No a ja keď som tiež začala piec, tak som si povedala, že ja maslové krémy nebudem robiť, mi to, nemám rada, keď tam preraža to maslo. Čiže snažia som sa ako keby nájsť niečo, čo bude chutné a nebude to maslové, ale bude to pevné. Ja musím, skarpone, to nie ja, nie. ja musím povedať, že mne to zmenilo život, keď som to ochutnal ano. u teba, že to bolo fantastické. Lebo vieš, akože maslo samotné je úžasná ingrediencia do varenia aj pečenia, ale v tom pečení, keď sú také ťažké tie maslové krémy, je to proste také B zase, vieš, také celé jak krupičná kaša, B. <rý> Glej, <rý> ešte, ešte raz mi nadávať na krupičnú kašu. Inak teraz mi tu prišla správa, tam. akurát jak nahrávame od Julky, že je na strane krupice, takže sú nejakí na tvojej strane. No, ale tak, nechápem, Skoro všetci ale... ľudia sú na mojej strane. No. Ty si mňa jeden zo siedmých, čo tam dali, že im nechutí krupica. Ja som sedem profilov si založil, aby som to dal, že to je hnus. Ja, to je proste... No ale chcel sa dokončiť tu. No, ganáš, čiže bo... ganáž. To, to bol taký malý hype o, z ganážu, z bielej čokolády, ktorý ešte stále pokračuje. No a čo sme rozštírili? Došli sme s tartaletkami, s rôznymi náplňami, potom sme rozvetli, rozvetvili tortu na konkrétne tortové náplne, tortové korpusy. A teraz najnovšie máme, že ganáš tmavej a mliečnej čokolády, čiže také pokračovanie opäť obterového krému. Spomínaný vianočný špeciál, ten nám vyjde začiatkom decembra. Takže pokračujeme a tie nápady stále pribúdajú. veľveč štruktúra, neviem či chlapci poznáte, čo to je. Na torte taká krásne zrnitá, veľmi minimalistická štruktúra, takže aj na tom sme si dali záležiť.. Teba som na to videl, ale nepoznal som, ale videl som, že. Takže nápady tak postupne prichádzajú, postupne ich aplikujeme, tak Vidíme, čo? A to všetko si vie človek navariť proste, z vybavenia, čo máš štandardne doma? Tak. Ideálne samozrejme mať povedzme kuchynský robot, uh -huh. hej, tak to, to, je, to, je, veľká pomoc, ale áno, v zásade, jasné, no tak ten, kto sa venuje pečeniu alebo nejakému takému základnému cukrárstvu aj doma, tak nejaké stierky, takú tú nerezovú cukrárskú kartu a takéto srandy to už predpokladám, že má. A otočný stojan, hej, nemusíte mať nerezový otočný stojan, proste stačí aj drevený z Ikei, hej, keď budeš robiť tortu 4 krát do roka. Ale áno, stačí to ako keby s tými základnými pomockami, nemusíš nakupovať nejaké úplne fancy veci na cukrárskych e-shopoch. No. vystačí si s tým. Ty si mi ešte spomínala vlastne, že si bola niekde na nejaký dobrý dezert a zabudol som, že kde pezinok, piešťany, sene, cenica, na čo nás stupava šamorín. Vidíš, že ja som zabudla teraz. Si Sýria. Nie, ešte, aké máme, Sabinov nás máme na Slovensku. S tropkou, uh, s Nina. čo, u Peťa, Peťo Varga, alebo dačo také, sami Mari. Ale počkaj, ano, to, to nebol senci. desert, senie, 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 senie. sme sa rozprávali, áno, áno, fantastický bránč, alebo ranejky, odporúčam určite v ranejkárni, v Senci, bomba. Teda nám sa podarí tak raz za uhorský rok, samozrejme, ale <laughs> keď sa podarí, tak určite chlebičky fajnové. Ja som si na že na budúce. Ja som si nedávno dávala uh, vajíčka Benedikt, bomba. A samozrejme, bez dezertu to nemohlo zostať, tak tam robil akurát gaštanovú tarteletku s banánom a karamelom. Bomba. Mm. Inak plomul, veľa no, ľudí súpe. mi strašne, hlavne Senčanov hovorí, že je to pecka aj sa nejako tak sledujem s Peťom, ale tiež som tam nebol, takže by som to mal napraviť, lebo hovoria ľudia, že fakt, že brutálna ranejkareň, čo je super, lebo ranejkarní tu máme strašne málo. Strašne málo je takých podnikov, ktoré povie, že sa fakt orientujú na tie ranejky a že nie sú len taký site, že máme aj obeda večeru, tak ranejky tam buchneme niečo, ale že to je naozaj také, že čisto ranejkareň. No. Takže... Bude teraz blum taký, keď sa otvorí, tak ten bude taký ranejkový. Ďalší Blum? No nie, ten vlastne na Blumentalskej. Blum na Blumentalskej, ktorý je teraz v rekonštrukcii, tak keď sa otvorí, tak vlastne to bude také raňajkové bistro. Mm. Ak som ale správne pochopil, čo mi Mikola hovoril, tak... Ale mi to tak Mikola by. ide bomby, lebo aj tú pizzu, čo má na nivách, no. tak ty si ju vtedy doniesol a bola brutálne. No, ale to bol masakér, to akože... A konečne zase taká iná tá pizza, že to není proste neapolska, čo už dneska proste prišiel ten trend, že sú úžasné, tie pice však sú, ale že všade už boli neapolské a že táto jeho, na ani neviem, jak, či by som ju do rímskej prirovnal. No to ale... je rímska pizza. Je to rímska, je rímska pizza, akože ju dlhé, dlhé roky ju vytvárali aby vlastne bola kvásková, lebo nevedeli uspraviť kváskové to cesto. Vždycky všetci, akože čo robia rímsku pizzu na Slovensku, tak tam dávajú nejaké droždie, ale on proste robí proste čisto kváskovú. No a, a je to super, lebo vieš si to objednať, vieš to zobrať do roboty, vieš to zobrať s kávou, vieš to zobrať tam a vlastne na tých hnívach žiadna pizza není. No. Keď si zoberieš. Ja je tam plno prevádzok, Veš, tam ktoré sú, sú len neba. také džanky, no. nič moc a toto to tam jasne konečne je pizza, no aj to koncept, ktorý je super, lebo má ho aj na Blumentalske, aj tam, vieš, čiže, čiže za, mňa to, za, mňa je to, za, mňa je to, veľmi pekné. No. No. A kde nám ešte odporúča sladké si dať na Slovensku? Ty ako odborníčka. Hm. Kde začaň? Tam pri politlinike. <laughs> tam mi zrovna nič nie je. Tam je tuším iba jedna zmrzlina balkánska na, tak, ceste <laughs> do ty mesta. Si, ty si tam. <laughs> áno, áno, áno. Uh, vieš čo? Čo som mala možnosť ešte ochutnať? Tak samozrejme tie najznámejšie slovenské cukrárky, niektoré samozrejme nedodávajú do kaviarní, že majú iba tie mm -hmm. svoje výrobničky, takže keď vychytáš napríklad nejakú krabičku, ktorá im zvýši koncom týždňa, Lulus v Trnave samozrejme, to je najznámejšie. No to som čakal, že, po, že, povieš, keď som sa pýtal na Trnavu, ale ona nemá v predajniu. Áno, prostý, áno, áno, tam tiež sa mi podarilo, ja neviem, možno 2-3 krát takto krabičku vychytať cez víkend, že keď teda volá čo zvýšilo. Domčine, tam už máš teda priestor na výber v cukrárni v kaviarničke Mackine torty v Prievidzi, tam sa chystám niekedy v najbližšom období, ešte teda má svoju kaviarničku, vyzerá to všetko fantasticky, zhruba viem, aké suroviny používa, takže tam proste to nemôže byť zlé. Mm, toto je také okolie najbližšie, no, asi zhruba. No, tak to je fajn. Ti určite odporúčam ísť... Uh tak jak som Davidovi odporučil si dať holubky v Lomnici, tak choď tiež do Lomnice. <laughs> alebo si sem a... zavolajte Olinku Čupinkovú a rovno s tými holubkami nech príde. No. Nie, lebo zase tam, akože ja, ja, ja zbožňujem napríklad ako pastry šefa Joška Brudňaka a on zase sa fokusuje viac na také monodezertové veci a na pralinky a na všetky také tie farebné, krásne, maličké veci, čo sa do krabičky. No sú do pralinky, nie? Áno, áno. No a tam bombóny a takéto halúze, že, že ak te toto baví, tak to veľmi ti odporúčam zobrať rodinu, ísť na víkend a pochodiť a dať si tam že. Ale vidíte, je že je teraz veľa takýchto ľudí, lebo teraz ja som dosť v kontakte a aj dneska sa zhodou okolností možno stretneme s mladým chálnom, ktorý teda teraz menil to meno z Pralinkovi Král na Pralink King, lebo ide aj do zahraničia. A vlastne mladý chán, ktorý fakt na to máka robiť tie pralinky brutálne všelijaké, tiež som s ním riešil to, že by sme mohli skúsiť kimči pralinku. pralinku. No, no, no. <laughs> Lebo tak vieš, že proste treba sa s tým hrať a nejako napredovať, že neurobiš len, ja neviem čo, kokosovú a likerovú a toto, ale že rôzne nejaké vecičky, on s foagrami tuším hovoril, že robil... Uh. Vieš, a tá čokoláda foagra to podľa mňa tiež ide. No je, len, čo bude na pralinkách stať 18 eur? No, tak to už... <laughs> Chápeš, flagra je drahá a však ty budeš vedieť najlepšie, ale keď... Ani v bufete si nedáš, no. Kvalitnú čokoládu, keď chceš, tak to akože môžeš obličky pomaly predávať. No, ešte sa zvyšovali ceny v tomto roku. Všetko išlo hore. Záverečná rubrika! No, to je jingle, tak ukáž. No, čiže... je spraviť toto, na konci s jazykom, to toto dáva. To je vždy dôležité spraviť. No, aby, sme ťa uviedli, tak našej záverečnej rubrike vždy hovoríme posledného obdobie, my hovoríme týždeň, ale ty môžeš aj dlhšie. 10 dní ti dám. Uh, Ďakujem. Povedať niečo také, buď pozitívne alebo negatívne, aj keď väčšinou sa snažíme pozitívne, čo sme zažili ideálne z gastronomie, ale v podstate to nemusí byť. A teraz ja začnem, aby si videla a mohla si premyslieť a preto, aby mi to Rúdo nevyfúkol. <laughs> ja si viem, čo povieš ty, uh, Boli sme teraz... Uh, Otváral uh, Miki Konrad, to Ty si Hanslo. <laughs> Dobre. Uh, takže Miško Konrad, náš perfektný kamoš v kuchár, tak otváral nové bistro na Dunajskej Bratislave. Na Dunajskej 7. Dunajský 7 s názvom Múzy, takže vlastne je to taká druhá prevádzka, alebo prvá není prevádzka, Bao Brothers, ktorá má aj street food a teraz otvoril také malé bistierko, ktoré je úplne, že krásne, taký škandinávsky štýl, ale má tam na stene o súroviny v, v takom umeleckom prevedení, dá sa ísť aj na obed, dáte si bento, bento box, veľmi pekný, taký tradičný, v, si myslím, že veľmi férovej cene za to, čo dostanete a na večer je potom la carte a a je to veľmi akože také príjemné miesto, takže idem tam aj v stredu. Ja by som, ešte, ja by som vlastne ešte v muzi vyzdvihol elixír kombuče. Aha, áno, Výborné, do. výborné miešané drinky. Dobrú selekciu vína, asi myslím si, že to mi to skladal. Že vína karta tam vyzerala byť veľmi, veľmi pekne, naozaj spravená s rozumom a je dosť veľa pohárov, respektíve vína sa dala na pohárda, čiže to ja extrémne oceňujem. To bolo super a mňa strašne bavili také tie výrazné, ale jednoduché chute, nič neprečačkané, ale naozaj taký proste, škoda claim, proste, že simply clever, hej, že bolo to jednoduché, ale chutné a veľmi pekne vyskla, a za super cenu. Takže no. ako za mňa, za mňa, paráda. No povedz si svoju príhodu, ty. Nemáš? Ako si zažil za posledný týždeň? Za posledný týždeň veľmi krásny festival Káva, čaj, čokoláda na Starej tržnici Bratislave. Ochuznali to sme tam sme. boli presne vtedy, keď aj v tom múzi. Áno, to sme stihli krásny, krásny víkend v trojke aj s mojou manželkou. Nechám to odznieť. A teda boli sme na Starej Točnici festival Káva čo Čokoláda, super vystávateľia. Takých niektorých, ktorí sme ešte nespomenuli vlastne v našom kávovom bedekri, tak určite treba spomenúť ako prežiareň kofeín, aj, Fathers, aj, tu mám aj tričko na Ty sebe. si vo Fathers kúpil tričko, ale kofeín z ich papagajovou kávou, úplný masaker. A ešte vlastne moji kamoši z uh, šťavnice a Krupiny s ich kaviarňou a pražiarňou Profile. To, no, bolo také, to bolo také, že super, to ma veľmi bavilo. Bolo to celé príjemné, pekné, dobrá atmosféra. Vypili sme kvantum kávy, ja vyhral som si 11 11, 11, ku, 11 ku som <laughs> vyhral, takže kto mi veril v ankete, tak spravil dobre. <laughs> bolo to super, pekný týždeň my som, že sa nami. No dobre, suzy.sk čo si ty zažil? <laughs> ja budem nudná, ja poviem akadémiu v Trnave, ale keď došli pred pár týždňami s novým jesenným menu tohto ročný, tak sme úprimne padli na zadok, fakt bomba. Kuriatko s gaštanovými kro kroketami, to bola moja prvá voľba, sumučeka sme si dali potom pri mm, ďalšej návšteve, takže no? teším sa na tie tieto sezónne obmeny v akadémii, určite odporúčam do Trnavy zavítať. A vy keď neviete, čo na Vianoce, tak kúpte svojim mamám, manželkám, otcom, bratom, dedom, strikom, hoci komu, nejaký pekný kurzik na suzis.sk. Zapo, Bandurko a Kateřínka sa stretli v zadnej lavici, aby ti priniesli novú podcastovú šlehu. Bäm, čau, te, to je... Čau, tieto je Gogo a Selasi. Vítejte v jednom podcaste, kde budeme urážať ľudí. <súr> Zadná lavica. Miesto, kde neplatí žiadny súcit ani rešpekt. Budem mať hostí, budú nejaké topiky, budú témy, ale akože nečakajte nejaký, akože, <súr> nejaké... Nejaké hogo-fogo. Zase nenacítite. Hogo zase ne, ne nacítiť, ne, Neči, krevety. Nájdeš na YouTube a všetkých podcastových platformách. Satná lavica.